No, Zlatík hotový, Armagedon. Normálne si mi ustrelilo dekel. No to bude asi z tej laktózy. Ale Rytpalovú z laktózy. Nehnevaj sa, ale ten tvoj frištok by v poslednej dobe nestrávil ani rosomák. No tak skús vysadiť vajca. Vysadzím. Vysadzím všetko. Začnem normálne odpiky. Sunár, výživa, suché rožky a tak da... Si chobot? Tcho! Dneska je 29? A však ja vám verím. Verím vám, madam Výroslava. Nehybte sa. Musím vás počkať. Tak, sme tu všetci? Janko práve rodí kravu. Tak pán doktor je ospravedlnený. Stanko, ty si nevylizuj a zapisuj. No a Ďuro? Čak Ďuro tu nemá byť, o to predsa ide. A čo ideme riešiť? 1. apríl. Ja. To je pozajtra, neboj sa, nezabudli sme. Každý z nás ho očakáva s hrôzou. Ja už nechcem zažiť to, čo minulý rok. Erika, to si vybav s Ďurom. Však on ťa z piacu vytiahol do stredu jazera na nafukovačke. Však som sa tam skoro aj utopila. A spolu s tebou ďalších 8 chlapov, čo ťa ťahali z vody von. No tak ja si myslím, že na akciu Zachraňme Viliho sa nedá zabudnúť. Prestaň. Prepač. Však aj vám všeličo vyviedol. No, to je pravda. Mne do vane Vili a lepidlo. Vypustil obidve kolesa na bicykli. No a nám do demižona na miesto palenky nalial vodu. Pramenitu. 3 dni som sa nevedel zbaviť tej hnusnej chuti v ústach. Tento rok pripravuje dačo ďábolské. Toto som mu našla v jeho veciach. Sú tam značky, čísla a naše mená. A smajlík. Musíme mu to prekaziť. Alebo s ním vypieť skorej, ako on s nami. Ja už na to pracujem. Stanko, toto nezapisuje. Každé ráno mu dávam do kávy preháňadlo. A kým je v kadzi bude, tak vždy prenastavím kalendár, takže si myslí, že 1. apríl je až po pozajtra. To je geniálne, Erika. Geniálne. Takže tohto roku ho dobehneme skôr, než on nás. A kým to pripravíme a zorganizujeme, tak vy ho máte na starosti. Zajtra večer ho tak opiete, že si nič nebude pamätať. Požúvaj za vybavené. Erika, a potom? Potom sa len začnú diať veci.